Vítam vás pri ďalšom videu z našeho pravidelného magazínu a tentokrát sme si pre vás pripravili špeciálnu recenziu. Ako isté viete, 29. augusta 2017 sa vo svete fotografie zapísal naozaj hrubými písmenami do našeho kalendára. Teda hlavne pre užívateľov Canonu. Canon konečne, ešte raz s dôraznením konečne, vydal veľmi, veľmi dlho očakávaný objektív a to je 85.1.4. My sme mali to šťastie, že sme ho dostali k dispozícii na testovanie. Ako vidíte, je to naozaj velikánsky kus objektívu. Váhovo si dovolím povedať, že je taký mierne porovnateľný s kanoňackou 85 1.2. Ako iste viete, existuje 1.2, ktorá je ale trošku pomalšia. Je to práve kvôli tomu, že má naozaj extrémne dlhý beh ostriaceho motora, tým pádom, kým vám preostrí z najbližšej zaostrovacej vzdialenosti do nekonečna, tak na to potrebuje skoro 3 až 3,5 obrátky celého prstenca dookola. Na druhej strane bola tu možnosť mať ó, 85 1/ 18 ktorá je perfektná, lacná, pohodlná, príjemná, ale bohužiaľ má chromatickú aberáciu pomerne extrémne, extrémne silnú. Canon teda konečne vyslyšal všetkých, všetkých fotografov a konečne sa rozhodol vydať 1.4. To je ten objektív, ktorý sme nikoniackým užívateľom naozaj že zavideli dlhé, dlhé roky. Poďme sa teda pozrieť na samostatný objektív. Ako vidíte, váha je naozaj pomerne extrémne, teda aj veľkosť je pomerne extrémne veľká. A tomu zodpovedá aj váha. Váha sa hýbe na hodnote tesne pod 1 kg, to znamená naozaj pomerne dosť. Ale objektív je síce ťažký, ale za to má perfektnú a úžasnú kresbu. Tomu sa ale dostaneme neskôr, ja už si urobil naozaj niekoľko desiatok sample fotografií a naozaj perfektné, perfektné. Uh, čo je dôležitá vec? Tento objektív má stabilizátor. Je tam štvorkrokový stabilizátor, to znamená, na, na, na naozaj si môžete ten, ten čas uvoľniť akokoľvek chcete, ale pri, povedzme si to na rovinu. Máme 1.4, tým pádom aj keď tam dám 1.6, nech nech sa nič nedeje, aby som mal extrémne vysokú hĺbku ostrosti v porovnaní s objektívom, tak mi vychádza stále bezproblémovo dobrý expozičný čas, aj napriek tomu, že by som to ISO musel trošku vyťahnuť. Ja, čo som to testoval aj v naozaj zlých svetelných podmienkách, tak aj keď som potreboval vyťahnuť ISO 2000, tak stále mi v naozaj pomerne tmavých podmienkách vychádzal expozičný čas okolo 1,50-1,100. To znamená, ja si myslím, že ten stabilizátor je tam podľa mňa dosť na nič, ale keď mi ho darovali, nebudem sa hádať. Čo je ďalšia veľmi dôležitá vec, má to 9 lamelovú clonu, ktorá naozaj má neskutočný bukech. Úplne že nádherný, príjemný, milý, naozaj veľmi milo som prekvapený. Ten prechod do out je naozaj že úplne že plynulý, plynulý, plynulý. A ďalšia vec, čo je veľmi dôležitá pre všetkých fotografov, hlavne profesionálov, 77 čkový filter. To znamená to isté, čo máte na 70-200, to isté, čo je na 24-70 Mark 1, to isté, čo je na 174 4 cine, čo je na všetkých, všetkých portrétnych sklách najčastejšie používaných. Čiže toto naozaj teda veľmi chválim Canon, že tam dali 77, že sa nerozhodli do 82, ako je v poslednej dobe u nich zvykom. A toľko teda k takým tým základným štatistikám toho objektívu, však tie ste si už určite všetci prečítali na internete. Čo je teraz tá najdôležitejšia vec všetkého? To sú tie výstupné fotografie. Ja som si teda pripravil zo pár fotografií pre vás, čo som s tým nafotil. Uh, zobral som to naozaj že do rôznych podmienok. Fotil som v tým tme, fotil som v tým exteriéri, fotil som s tým dokonca šport. Uh, šport ešte nemám stiahnutý, lebo som s tým vlastne iba dneska fotil. Takže v šport neskôr nájdete fotografie na magazín.akvete.sk. Tam bude tá galéria dosť veľká, bude sa postupne pridávať ešte a rozširovať. Ale poďme sa pozrieť na tie fotky, ktoré s tým naozaj vznikli. Uh, najprv som si teda dohodol jednu kamarátku, aby sme niečo nafotili. To bolo fotené cez deň. Cez deň väčšina objektívov nemá problémy s fotením, väčšina objektívov naozaj bez problémov vykresluje. A aby som vám ešte aj dokázal, že to není fotené na nejaké ultra high-end foťaky, požičal som si ešte 6D Mark II. To znamená taký adekvátny fotoaparát, full frame na všeobecné každodenné použitie. A s tým sme teda nafotili niekoľko portrétov. Prvý portrét je teda táto Dominika. Keď si môžete šimnúť tú fotografiu, je naozaj veľmi príjemná, Krásne to odpichlo od pozadia napriek tomu, že Dominika stála rádovo 30 cm od steny, tak vidíte, že tá stena sa absolútne, ale absolútne vygumovala. Keď sa pozrieme na ten výrez, tak toto je výrez z tej fotografie. Vlastne pomaly jedna k jednej je vyrezané iba oko a môžete si všimnúť naozaj to, že tento detail tej pleti je stále extrémne, extrémne ostrý. A to sa celý čas rozprávame o tom, že sme išli na slonu 1,4 a je to fotené priamo do JPEGu bez akýchkoľvek uprav. Aby ste mi verili, tu na vidíte, že v Capture One som absolútne ničím nepohol. To znamená, je to úplne, že surová fotografia fotená priamo do JPEGu. Žiaden konvert z nič. Priamo do JPEGu. Druhá fotografia je kamarátka, z ktorú som zobral večer von. Boli sme sa prejsť, nafotiť niečo, aby sme nás vyskúšali, ako to bude ostriť, ako to vlastne bude zvládať vôbec zlé svetelné podmienky, ako to udrží ten stabilizátor a čo vlastne s tým vychádza. Keď sa pozrieme na EXIF, tak vidíme, že napriek tomu, že som mal ISO 2000 a clonu 1,4, tak mi vyšla, vyšiel čas 1,160 na sekundy. To znamená, osobne si myslím, že ten stabilizátor tam není až tak extrémne potrebný. Opäť raz, fotené priamo do JPEGu, žiaden export z nič priamo do JPEGu vo fotoaparáte. A teraz, keď si načítame oko jedna 1 1, ktoré bolo zaostrené, tak si môžete všimnúť, že môžem spočítať myhalnice. Naozaj, že tá kresba, tá ostrosť je neskutočná. Čo je však ešte zaujímavejšie, je ten prechod do autofokusu. Vidíte tu, na, ako plynulo to prechádza zo zaostreného do toho autofokusu, že naozaj si dovolím tvrdiť, že Canon v tomto momente vydal objektív, ktorý môže konkurovať Cinema Lens od Canonu čo sú naozaj, že objektívy za niekoľko tisíc, tuším pokiaľ, neviem či 85 majú, ale väčšina Cinema lenco sa hýbe okolo 4-5 tisícov. Čiže naozaj, že to sú extrémne, extrémne hodnoty a tou kresbou, tým prechodom na autofokusu, ako naozaj, dovolím si tvrdiť, že sa mu vyrovná. Uh, pozrite sa ešte na ten bukech. Krásna, kruhová, machulka, úplne, že príjemná, neskutočne príjemná. Uh, to znamená celkový ten feeling z toho objektívu na mňa zanechal akože neskutočný dojem. Čo sa týka ostrosti, dovolím si tvrdiť, že zatiaľ má Canon jediného konkurenta, čo sa týka kvality fotky a ostrosti vo fotografii. A to je kanoniacká 35 1.4, samozrejme rímska 2. Naozaj, že v tomto momente Canon vydal neskutočný, neskutočný objektív. Problém akurát je s tou váhou, že jeden, je, tesne pod 1 kg nejakých 970 gramov to má. Je to naozaj, že ťažké ťažké, veľké, ale ako svadobný fotograf určite by som do toho išiel. Ja to, tý... ja to chcem ako reportážny fotograf, že konečne budem môcť vymeniť moju 1.8, ktorá bola maličká, spratná, ale tá kresba bola taká, aká bola. V tomto momente Canon vydal neskutočné sklo a naozaj sa teším na to, že konečne vyslyšal svojich fotografov a vydal tento naozaj že famózny, famózny objektív. Čo je ďalšia zaujímavá informácia je dostupnosť. Podľa mojich informácií dostupnosť sa datuje približne polka novembra, to znamená prvé kusy by mohli byť niekedy v tej polke novembra skladom. E, cenu neviem ešte, aká je presne stanovená, niekde som zahľadol, že okolo 1600-1700 eur, neviem, aká bude ešte presne stanovená, oficiálne sme ešte nedostali žiadne vyjadrenie, takže naozaj som veľmi prekvapený na tú cenu, ale čo 100% viem, že tento objektív jednoducho bude patriť do mojej výbavy. Dúfam, že teda vám táto recenzia pomohla tejto naozaj absolútnej novinky. Nezabudnite pravidelne sledovať náš magazín, nájdete nás na magazín.akv.sk a vidíme sa pri ďalšej recenzii.